Mne sa strašne páči čipkované. Krása. Elegancia. Áno, nádherne. Ale taká osmička predsa. Joj, krásne. Vidíš, ani čipka niekedy nemusí byť, to je peťka. Ale. Štvorka, bože, krásne. Ja neviem, svadobné šaty pre mňa sú, že nevie sa rozhodnúť, krásne. No, je to také, že na deviatku, ale aj toto je krásne, nádhernúčkavé. Desiatku musím použiť tiež, lebo čipka, vidíš, čipka, toto som mohla radšej tak. Čipka. Ja tieto sa mi už nepáčia. Nemôžem vrátiť, bože, teraz čo? Tieto sa mi absolútne ako keby záclonu mala na sebe. Mne sa toto nepáči a desiatku som, pozri sa, čo som spravila.